Čaute ľudia, vítam vás u hry Minecraft a vyšla nová verzia 1.8.8 a dal mi jeden fanúšik nový skin a je to úplne že bombový skin. No proste, počkajte, musím si dať dole brnko. Vyhodím si to. Zatiaľ. No a pozerajte. Taký zabijak, úplne zabijak. Dobre. A toto bude aj zajtra natočím video, dneska je 4.8. a aj zajtra natočím video a tu niekde sa uchýlim teraz. Tam niekde v tomto. A tento server na 1.8.8 má dve výhody. Má to texture pack a máš to kit tools a môžeš mať kedykoľvek napríklad kedykoľvek zlaté veci. Napríklad napíšem kit tools. Počkaj. Napíšem len, že aké sú kity a to je kit tools. Kit tools napíšete kit tools, tak kliknete a všetky vaše veci, čo mám teraz ja, sa ukážu vám. No len brnko, tieto podstatné veci a takéto nejaké veci a také. Ešte povyhádzajú nejaké veci. No, to by som tam ani nepotreboval. No a môžem ísť. Tak, ja to zatiaľ strihnem a keď nájdem nejaký flek, tak to tam zabývam, si urobím domček a môžem už stavať. Robím si náprv. Ukážem vám, jak stavám ja dom. Takže takto vyzerá ten dom. No nie je moc lákavo, ale za pokus to stálo a trvalo mi to nejakých 10 minút. Dal som si fakt na tom záležať. Dal som ešte aj resku. Mám tu šťastí, pet, vracovací stôl. Mám vyrábať. Vo 1.8.8 nevedia rozbíjať zombie dvere. Ja si myslím, že nie. Môžeme ísť za chvíľu na výpravu, len si tu dám set home. No. Dám tu set home. Keby niečo. Viete, aký som ja. A pre istotu si zoberiem 8 pečených. A zoberiem si... Alebo ja to urobím takto. No a teraz vám ukážem to kit tools. No a mám tie isté veci, pozerajte, vidíte? Zase mám toľko istú dreva. Mám tu dve čestky. Toto. A tieto veci tam dám. A polovinu takú zoberiem, čo by som bral tak aj vedel. A zoberiem tiež polovicu 4. A môžeme ísť na výpravu. Tak, pôjdem na výpravu, až keď budeme tam až na tej hore, tak som tu, našiel som len coal a v tomto texture packu otrasnom úplne, je toto ako coal, mne sa to vôbec že nepáči takýto coal. No pozerajte na to, toto je akože coal. Úplne je to otrasné v tomto texture packu. Neviem, akí tvorcovia to robili, ale dobre umývky s tým nemali. Som už doma. A no, nakopal som sa coalu. A idem
do tejto malej jaskyne, čo som tu mal. A tu sú už hneď, jak vidím, zombíci. Som zvedavý, jak v tomto texture packu smiešne vyzerajú skeletóny. Aha, kov. Normálne. Teraz asi nič nevidíte. No, vykopnem pár koulu. Urobím si z toho točky. Keď sa podarí. Nemám drevo, no. Ježíš. No to kto po mne strieľa? Jaký hajzel? Nikoho nevidím, nemám to, čiže žiadne. Zatiaľ nič. A toto je podľa mňa iron, alebo niečo také. Určite. A to je čo? Železná ruda, no jasné. Tak železná ruda v zabito vyzerá, že zabitie nemôže byť. Budeme mať iron krompáče. Kameň. Celý som už vykopal a teraz zostal ešte nejaká železná ruda, nejaký ironík. A tento texture pack, keď už nedávajte si tento texture pack na tomto serveri, dám vám toto link do popisu tohto servera. Ale nedávajte si tento texture pack úplne otrasný. A keď si už dáte, už ho neviete dať naspäť, takže už jedine keby ste si dali normálny texture pack. A keby ste si dali normálny, tak máte furt tento, takže dávajte, že nie na tomto serveri. Keď sa budú pýtať, že či chcú od vás texture pack, tak povedzte, že nie. No, to už je asi koniec jaskyne. Ešte tam túto vykopem. Mám 14 železnej rudy. Tento diel bol docela dobrý. Lenže na tých zombíkov a tých zombíkov ste vy nevideli. Všetci išli po mne, tak som ich musel pozabíjať. A boli podarení, lebo skeleton a zombík sa furt mlátili. Skeleton týmto. Skeleton lukom a zombík týmto. Zombík rukou. To je nejaká cestička. Akou. No tak to už by bolo pre toto asi videjko, počkaj koľko natáčam. No tak pre toto videjko už by to bolo asi všetko, takže nezabudnite dajte like, koment, odber a majte sa.